podstate na tom nie je nič ťažké. Zoberieme poriadne klieštiky, ostré klieštiky a musíme mať pevnú ruku, lebo budeme zatlačovať špičkami klieštikov do kamienkov a tým pádom, ako keď ich stlačíme, tak ich aj vyťahujeme a malo by to ísť ľahko, lebo ich podchycujeme zo spodu a tým pádom sa odlepia od gelu. A takto pokračujeme s každým jedným. Snažte sa podchytiť ten, ktorý je vždycky na kraji, tak vám to pôjde ľahšie. Ja som ich dosť silno zaliala do gelu a topu, tak mi to ide veľmi ťažko, ale dá sa to. Niektoré idú ťažšie, niektoré idú ľahšie. A tí, čo nešli dole s klieštikmi, dáme ich dole s frézou. A na najvyšších otečkoch, tak ako odstraňujete gel, podbrusujeme tie kamienky okolo a tak sa dostávame hĺbšie a hĺbšie do gelu a tým pádom sa dostaneme frézou ako keby popod kamienky a tým pádom sa uvoľnia z materiálu. Najprv musíme podbrusiť všetky a potom ako sa vám chce, buď sa vrátite alebo pokračujete ďalej. Ja som videla, že tie z boku by mali ísť ľahko, tak najprv tie som dala dole. A viem, že tieto som zalievala veľmi poriadne, aby mi vydržali. Tak viem, že tieto mi pôjdu veľmi ťažko, hlavne tento, čo je veľký v strede. Frézu mám, tuším, so zeleným prúžkom, takže je dosť hrubá. Tak to robím veľmi opatrne. A dávajte, dievčatá, pozor na to, aby vám to nevystrelilo do oka. Majte tu nejak nabok otočené tie nechty a hlavu preč. Alebo majte ochranné okuliare. A hotovo.